Je Igor Matovič zločinec? V mojich očiach áno. V tejto sekcii sa chcem vrátiť k pandémii COVID-19 a k zvrhlostiam, ktoré napáchal v tej dobe premiér Igor Matovič. Písal som o tom už v tej dobe na svojom blogu v denníku Pravda. Tieto blogy som preniesol do sekcie blogy na tejto stránke pod číslami 18 až 24. Tam je všetko podrobne rozpísané. Prosím, ľudkovia, prečítajte si to. Poslal som to aj na generálnu prokuratúru. Igor Matovič, človek bez vzdelania, pretože pri diplomovej práci podvádzal a nemá nárok na vysokoškolský titul, napáchal v tom čase skutky, ktoré sú presne definované v trestnom zákone. Nakoľko ma to pobúrilo, že jeden z najvyšších ústavných činiteľov bezbreho porušuje trestný zákon, napísal som na neho trestné oznámenie, a to už dňa 21.1.2021. Ja, obyčajný niktož, som si toto dovolil ako jediný človek v tejto republike. No nemal som to robiť. Vysmiali sa mi. On, cár Igor, ktorý rozviazal ruky našim vyšetrovacím orgánom, predsa nemôže byť trestne stíhaný. Také veci sa nerobia v tejto krajine, aby orgány OČTK stíhali nejakého aktuálneho politika. A to bôž cára Igora. Igor Matovič spáchal podľa môjho názoru tieto trestné činy. Trestný čin šírenia nebezpečnej nákazlivej ľudskej choroby podľa paragrafu 163 a 164 trestného zákona, trestný čin všeobecného ohrozenia podľa paragrafov 284 a 285 trestného zákona a trestný čin zneužitie právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 326 trestného zákona. Všetky tieto trestné činy sú jednoducho zdokumentovateľné na základe medializovaných vystúpení tohto človeka na tlačových besedách. Generálny prokurátor Maroš Žilinka už pred vyše rokom avizoval verejne, že nechá preveriť manažovanie pandémie a vyvodí z toho nejaké závery, no do dnešného dňa nič nevyšetril. Škandál. Všetko je nahrané v televíznych archívoch. Prikladám pod video všetky trestné oznámenia a aj uznesenie vyšetrovateľa, ktorým vec odmietol. Toto uznesenie má 16 strán. Z toho 14 strán sú vymenúvané paragrafy, ktoré mnohokrát ani nesúvisia s danou vecou. A ani na tých dvoch ďalších stranách nie je nič k daným trestným činom. No jednoducho výsmech. Ľudkovia, prečítajte si to. Takto pracujú naše vyšetrovacie orgány. Škandál. Nakoľko znenie tých citovaných paragrafov trestného zákona je skutočne ako ušité na konanie Igora Matoviča, citujem ich pod týmto videom. Presvedčíte sa o tom, že Igor Matovič by mal ísť sedieť do basy na doživotie, pretože je podľa môjho názoru zodpovedný za zbytočnú smrť 22 000 ľudí, ako to vyčíslila jedna expertná skupina. Za katastrofálne zlé manažovanie pandémie COVID-19. On, človek bez vzdelania, riadil pandémiu, nadával odborníkom do debilov, keď si niekto dovolil odporovať jeho nápadom. A okrem tých životov ešte pripravil túto krajinu o 100 milióny eur, ktoré sa vynaložili na jeho atómovú bombu proti hnusobe. Teda celoplošné antigénové testovanie, čo bol totálny nezmysel. Kto vykydá ten Augiášov chliev?